Tak dobré ráno, trošku nám tu dneska zase primrzlo. Ideme sa pozrieť, čo sa tu u nás v Abramove deje. Riadna zima, na to, že je teda 4. či 5. marec. Mrzlo krásne, riadne. Ale inak všetko v poriadku, ja si musím ísť trošku preštartovať auto, lebo idem do civilizácie a je to tu riadne namrznuté. Ozvem sa vám za chvíľu. No, auto mám teda namrznuté riadne, statočne. To vám poviem na rovinu. No ale tak je to Tuareg, malo by to chytiť. Pozrieme sa na to, ako to bude chytať. Ale myslím si, že to bude v poriadku. Ja to tu takto oprem a položím. A uvidíme, čo to bude robiť. Vlastne auto chytilo super, bez problémov. Trošku prikúrime, lebo aby sme mohli ísť do civilizácie. Tak. No, je to riadne namrznuté, no čo vám poviem. No. Ale chvatne to. A bude dobre. Sa to rozmrazí. No je to riadne namrznuté, no. Je síce už marec, ale tu u nás je ešte zima stále. Hlavne v noci. Takže za chvíľku sa vám ozvem, priatelia. No my tu vlastne fungujeme tak, že ja keď aj v noci spím, tak sa mi tu za plotom niekedy vypásajú srnky, jelene a vysoká zver. Takže má to aj svoje výhody. Mám to tu ako v kine. V lete zase, keď je modrá obloha, tak tu čumím jak blázen. No, takže tak. Tá divočina má niečo do seba. Tak, milí priatelia, za chvíľočku štartujem do civilizácie. Idem trošku medzi civilizáciu. Veľká fatra sa akurát zobudza. No, trošku nám v noci primrzlo, to som vám už hovoril. No a vzadu je kostolík Ivančina. Neviem, či to uvidíte. Tak dobré. A pánko je tu zase. Každý deň na tomto strome sedí a čaká. Nesklamal ma skoro nikdy už rok. Len sa bojím, keď idem moc rýchlo, aby som ho nevyplašil. Ale pán tu čaká na svoju obeť. Každý boží deň. Je tu aj dneska. Ani sa nepohne. No a ešte pozrieme, čo nového u nás na rybníku. Či sú tu ešte labute. Nevidno ich. Ale už je aj marec. Oni sa už mohli aj popresúvať. Kačičky sú tu. Všetko je na poriadku. No. Kačky sú tu. A my sa už pomaličky blížime ku civilizácii. Tu je už taká prvá väčšia cesta. Takže tu máme smer Turčianske Teplice a ideme už na normálnu cestu medzi ľudí. Priatelia, majte sa krásne zatiaľ. No a už sa vraciam domov a nebudete mi veriť, priatelia, môj kamoš je tu zase, respektíve ešte neodišiel. Ja som bol nejakú hodinku v civilizácii a on je tu stále a strihne na myšky a na malé. No a už som ho vyplašil, krasavca. Nechcel som, ale stalo sa. On sa vráti. On sa skôr zľakol toho, že som spomalil. Keby som šiel rýchlo, tak by tam ostal sedieť, ale si myslel, že ho chcem asi otravovať alebo niečo podobné. Ale proste on tu sedí každý boží deň od rána do večera, to je jeho flek a ja ho tu stretávam. Začal som si ho všímať asi pred pol rokom, no, nejak na jeseň. Je tu stále, ale určite tu je dlhšie.
už sa vraciam domov. Tu vám chcem, priatelia, ešte ukázať, že my sme tu ozaj oblasť svetového významu. Myslím si teda dosť významná oblasť. Lebo tu sú tzv. Močiare Ivančina, ktoré sú chránené Mokrať 2, Mokrať 3. A naozaj je to územie, ktoré je sledované a ktoré si chráni tento štát. Myslím si, že má prečo, lebo je to chránený areál Ivančinské močiare. A takéto žabky sa tu u nás a tvory vyskytujú. Veľká fatra. Takže my sme tu dosť dobrí v týchto veciach.